Cari u nebesni, utišitaj lju duše, istina, iže vezdi saj i sja, isponjajaj sokrovišće blagih i žizni podatelju, seli sja vna i očistina od sjakija skverna i spasi blaže duši naša. Slava Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu, i neni i prisno i vo viki vikov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Miluj, blagoslovi. Molitvami svjatog Otec naših, Gospodi Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. No. Takže vás vítam na dnešnom náboženstve, našej nedeľnej škole. Kvôli karanténe, ako posledné nedele, to máme iba pri účasti rodinných príslušníkov a dneska aj v iných priestoroch, lebo robíme rekonštrukciu domčeka, aby sme využili trošku viac voľnejšieho času a preto dnes bude náboženstvo na chodbe. A ešte máme také sviatočné, lebo je kvetná nedeľa. No, najprv si prečítame ako vždy z učenia svätého Jana Kronštátskeho. Kto si pamätá, o čom bolo naposledy? Jedným slovom o proskomidii bolo naposledy. No a čítame ďalej. Veľmi radostne, veľkolepo, božský, stojí uprostred diskosa a hniezd Boží, baranok Boží, zabitý a prebodnutý. To znamená, pod obrazom štvorcovej veľkej časti chleba, prosfory, ktorá bude premenená na telo Kristovo. A vedľa diskosa stojí svätá čaša, ktorá je obrazom tej predivnej čaše s vínom, o ktorej na tajnej večeri Isus Christos povedal: píte z nej všetci, toto je moja krv nového zákona. No, počujte, čo číta kňaz, akú modlitbu, keď končí proskomidiu. Ja ju hneď aj preložím. Bože, Bože náš, nebeský chlieb si dal ako potravu celému svetu. Týmto chlebom je Hospodin a Boh a Spasiteľ náš Isus Christos. Poslal si ho ako vykupiteľa a dobrodinca, aby nás požehnal a posvetil. Sám požehnaj tento prínos a príjmi túto obetu na svojom nebeskom žertveníku, alebo obetnom stole, alebo oltári. Spomeň si, Hospodine, na tých, ktorí túto obetu priniesli, aj na tých, za ktorých bola prinesená, a bez odsúdenia nás všetkých ochraň pri služení tvojich božských tajín. Takáto veľmi dojemná Božia láska je zobrazená v tejto modlitbe k Otcovi Nebeskému. Aká nevyjadriteľná, nielen ľudskými, ale aj anielskými duchovnými ústami je láska Božia k svetu. Nie nejaké pozemské jedlo, nejakú mannu z neba, ale telo a krv samého syna svojho dal Boh za pokrm a pitie, aby sme takto vstúpili do najtesnejšieho spoločenstva s Bohom. O nevyjadriteľná láska a česť najvyššia. Veľká zhovievavosť, ktorá udivuje všetkých anielov, cherubímov, aj serafímov a ich O premudrosť Božia, o Božia spravodlivosť, milosť, krása a veľkoleposť neopísateľného tajomstva. No, to bolo o proskomidii od svätého Jana Kronštátskeho. A teraz si povieme niečo o dnešnom svetom. Kto si pamätá, aký je dnes svet? No. Svätý Ján Hostižník. Áno, a ešte? O ňom sme už hovorili minule.
A ešte, a som ho spomínal na odpuste na utrení. Svetý Cyril. Nie. Svetý Sofroní Irkutský. No. Boli v kalendári tri rôzne jeho žitia, vybral som najkratšie, ale veľmi zaujímavá myšlienka je tam. Svetý Sofroník bol biskupom irkutským a celej Sibíri. Zomrel v roku 1771 na druhý deň Paschy. Keď zomrel, eparchia požiadala synodu Ruskej pravoslavnej cirkvi o stanovisko, ako a kedy ho majú pochovať. A tipnite si, kedy prišla odpoveď. O pol roka. Áno. Odpoveď prišla o pol roka. Oni ho z poslušania nepochovali, tak čakali na odpoveď. A pritom samozrejme zistili, že je neklidný, že sa nerozkladá ani trošku, nezačal smrdiť ani nič. Tak zistili, že vlastne bol svätý, že jeho ostatky sa nerozložili a už začali si ho uctievať ako svätého. Keďže mali na vlastné oči aj také svedectvo alebo ukážku tohto. Ľudia si ho vážili aj pre jeho život, pre jeho taký podvižnícky, asketický život a ešte ku tomu aj mošti videli, takže už bolo všetko jasné. A tak bol aj potom neskôr kanonizovaný, síce to trvalo dlho, ale 30. júna roku 1918 sa uskutočnila jeho kanonizácia pod vedením patriarchu, kto vie, aký bol patriarcha, rok po revolúcii. Tichon. Prezisko? Belavin. Áno. Ešte jedna príhoda sa stala s jeho mošťami, keď 18. apríla roku 1917 bol požiar v Bohojavlenskom sobore v Irkutsku, všetko zhorelo, aj mošti obhoreli a zostali len kosti. Ale ľudia si ho neprestali vážiť, práve naopak si ho vážili odtedy ešte viacej, že bol ako keby mučenictvo prežil, hej, tak to brali. No a ešte posledná jeho taká zaujímavá vec, ktorá sa týka svätého Sofronia je, že v roku 1971 v tvrdom komunizme Irkutská eparchia usporiadala oslavy 200 rokov od jeho zosnutia v krásnohorskom ženskom monastíri v Irkutskej eparchii. A bol o tom dokonca článok v žurnále Moskovskej patriarchie. To bol jedna z mála akcií, ktoré sa nejako prežili počas toho komunistického obdobia a podarilo sa ich nejako uskutočniť. Dobre, takže toľko o dnešnom svetom. No a teraz príbeh pre deti, ktorý sa volá Rozorlivý papagaj. V rokoch 1866 až 1901 v kijevskom svätotrojickom monastieri bol nastojateľom starec vysokého duchovného života, ktorý sa volal Jona. A on mal dar vidieť, čo je v ľudských dušiach. U neho v kelii v veľkej hromadnej klietke, ktorá bola vždy otvorená, žil papagaj, ktorý sa naučil so starcom spievať Cariu nebesný. A ešte sa naučil v molitvách neusúpajúšťujú Bohorodicu. A tiež ešte vedel samostatne, šepeľavo, neviem presne ako to je, hovorí, s nami Boh, razumíte jazdce i pokariajte si aj ako s nami Boh. A celý rad ďalších rôznych slov a výrazov z mnišského slengu, rôznych všelijakých slov. Papagaj bol naučený brať blahoslovenie u
osôb v duchovnom, u duchovných osôb. Stačilo, že sa objavila nejaká duchovná osoba v chodbe, v ktorej stala klietka papagaja, že stačilo, aby prišiel nejaký hieromonách a papagaj vyletel z klietky, posadil sa na špeciálnu poličku, ktorá bola pripevnená na stenu blízko vchodových dverí, sklonil hlavku smerom k tomu, kto prišiel a šepeľavo povedal: "Blahoslovíte, otče." Keď dostal blahoslovenie od prichádzajúceho, papagaj kričal amiň a letel cez otvorené dvere do vnútornej izby k starcovi a rýchlo mu oznamoval: "Otče, prišiel otec," a nazval meno. Potom sa opäť vrátil do klietky. Papagaj sa volal Razumník. Tak ho nazval otec Jona. Poznal všetkých pravidelných návštevníkov starca podľa mena. Nikdy sa nepomýlil, keď nazval meno toho, kto prišiel. Keď niekto prišiel a nechápavo stal a nedával blahoslovenie na papagajovú prosbu, papagaj nastojčivo niekoľko krát opakoval: "Blahoslovíte, otče, blahoslovíte, otče," kým nedostal blahoslovenie. Jediný, kto nedostal nikdy, od koho nikdy nepýtal blahoslovenie, bol pokladník, hieromonách Melchisedek. Papagaj od neho nikdy nebral blahoslovenie. Stávalo sa, že vošiel do chodby otec pokladník a papagaj hneď poletel oznámiť starcovi: "Otče, prišiel Melchisedek." A potom sa vrátil do klietky, kde sa krútil, skákal z vetvičky na vetvičku, ale nič viac. Starec vošiel do chodby, kde mal vo zvyku besedovať s návštevníkmi, a začal kritizovať svojho razumníka. Ach, razumník, navštívil nás otec Melchisedek, bolo treba od neho popýtať blahoslovenie. A ty sa len krútiš a skáčeš. No papagaj blahoslovenie u otca Melchisedeka aj tak nevzal. Otca Melchisedeka ustanovili za igumena monastiera. Od tohto času papagaj začal doplňať k jeho menu slovo durak. Vždycky, keď otec Melchisedek prišiel k starcovi, papagaj začal s javnou nervozitou sa krútiť a niekoľkokrát hovoril: "Melchisedek durak, Melchisedek durak." Osobitne nahlas pritom hovoril posledné slovo durak, pretože nevedel R, hovoril durak. Starec Jona počul krik razumníka, rýchlo vyšiel do chodby a povedal mu: "Čo to rozprávaš? Prečo niečo také tvrdíš? Keby si radšej zobral blahoslovenie u otca igumena, veď si razumník." Potom starec smutne sa obrátil až zmetene k otcovi Melchisedekovi so slovami: "Odpusť, otče, vtakovi, ktorý sa volá razumník." Ten až zčervenel a vydával nosový zvuk F, F. Kým starec besedoval s otcom igumenom, papagaj mlčky sa krútil v klietke. Starec sa s návštevníkom rozlúčil a razumník opäť stále to isté svoje: "Melchisedek duak, Melchisedek duak, Melchisedek duak." Starec Jona s nervozitou mu povedal: "Mlč už konečne, stále len svoje hudieš." Otec igumen vyšiel z kelie a papagaj k starcovi povedal: "Svoje hudiem, Melchisedek duak." V lávre otca Melchisedeka
ustanovili dokonca za namestníka. Predsa však reči o tom, že papagaj starca Jonu nazval Melchisedeka durakom, prišiel až do vysokých hodnostárov, až ku kievskému metropolitovi. Na blahoslovenie kievského metropolitu kelia otca Melchisedeka bola starostlivo prehliadnutá a v nej v poduške našli 5000 rubľov. Na otca igumena bola uložená epitimia a pre vrazumlenie, pre to, aby prišiel k rozumu, ho poslali do iného monastiera na pokanie. Takže preto ho tak pozorlivo papagaj nazýval. No, taký zvláštny príbeh. Dnes sme mali. No, a keďže máme také zložité podmienky dneska, tak rozbor textu z utrenie necháme, keď už budeme mať triedu urobenú. A teraz si pustíme ešte pesničku, ktorú poslala Marinka. No, a pesničku musíme pustiť naraz. Môžeme? Raz, dva, tri. Yeah.
jakovo istinu, blaži ti ťa, Bohorodicu, prisno blaženuju i preneporočnuju i mater Boha našeho, čestnišuju Heruvim i slavnišuju, besravnenija Serafim, bez istinija Boha slova, ročuju, sušćuju, Bohorodicu ťa veličajem, slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i na njih prisno i vo viki vikov. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Molitvami svjatih otec naših, Gospodi Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amen.